Nezačali v národnom podniku sériovú výrobu nového liečivého prípravku pre veterinárnu medicínu pod názvom Panteprol. Liečivo, ktorého základ tvorí včelí produkt Propolis, je určené na ošetrovanie chirurgických rán, odrenín, popálenín, amputácií a na podporu epitelizácie kože, sliznice a rastu granulačného tkaniva u zvierat. Na vývoji prípravku, ktorému udelili československé autorské osvedčenie, sa podieľa kolektív odborníkov vedený doktorom Juliusom Dubajom. Panteprol je len prvým krôčikom v smere znamenajúcom návrat k prírodným liečivám. Pracovníci už majú pripravené i ďalšie recepty. Videu testovali tu tie lieky, ale tu potom pitvali a skúmali ďalej tie zvieratá. Keď to tak dobre poviem, pozerajte, samá chemikália. Takže respirátor, rukavice sú tu veľce dôležité. Čo tam na zemi všade? Dokumentácia. Všade. Suchý ľad. Testovali sa tu nejaké lieky, že vraj pre zvieratá. Jak ste mohli počuť aj v prvom videu. Málo ľudí vie o tomto mieste. Je tu riadna devastácia. Výsledci stroj starý. Ďalšia miestnosť, stará kancelária. Vlado Mečiar, Mikuláš, ďakujeme ti, Vladko, za privatizáciu. Ale chlastať sa tu chlastalo. Poriadne. Za tými to boli asi zvieratá. Ne? Ja som bol sklamený. Ja to natočím, hneď tam odrečo, začo ma
Je tu veľa toho sajrajtu. Je tu veľa toho sajrajtu. Karanténa pozostavených hotových výrobkov. Pozrite, aké sú tie dvere hrubé. Skladovali asi tie lieky. Asi áno. To boli tiež nejaké pracovne. Prdele. Aký humus tu museli poriadne vyrábať. Do prdá. Mendelejevová periodická zústava prvkov. Samozrejme s chemikáliami, keď sa to tak dá nazvať. Drevo nachystané na kúrenie. Asi. Telefón zahodený. Odpad. Si ma si navozili všetok odpad. Tu sa dá ísť dole. Neviem, či sa nedostaneme do tých pivnic, čo sme vtedy boli. Nie, všetko pivnice sú na druhej strane. Zdevastované. Čože si si doniesol tú masku? Tak to doniesol, cez masku necítim ani veľmi. Čo? Cez masku necítim. Ale že si si ešte doniesol tú masku. Ja? Kvôli pľúcom. Je to otvorené? Je? Kde sa tu dá dostať von? Ja to je tu zarastené veľmi. To je tá budova, kde som ti spomínal, že či sa tam dá dostať, no. To je ona? Hej, to je ona. Pozri, tam je otvorené. No to sa jeden tam ani nejde. Ale toto natočím, to sa zaujímavé.
Skúsim vám ukázať pivničné priestory. Ty vole. To by sme si ani nemysleli. Že to má takéto sporné podlažie. Aké dlhé, vidíte? Ale tu nie sú žiadne one. Nie sú tu žiadne dvere na bok. V pivničných priestoroch sme neobjavili nič. Ideme ďalej. Jaro. Opatrne, lebo pod nami je servis. Predošlých videá ste toto miesto ešte nevideli. Toto je pre nás zase nejaká novinka. Na čo sa používali takéto veci? To starý telefón. Filter. Vypadá to jak nejaký reproduktor. Čo je to stále kopia? Všetko je rozbavené. Toto tam je vnútri. Idem na svetlo. Čo je toto? Oddelenie bakteriálnych vakcín. Čistá šatňa. Toto sú tie komory, čo ste videli v predošlom dieli. Vypínač pre germioidný žiarič. Aha, tu je nejaký žiarič. Nevšimol som si. Materiálová priepušť. Na čo?
ukážem vám pivnicu. Druhú stranu pivnice. Tu je čo? Tu sme boli vtedy? Nie. Kamaráde, ale tu nás sa tiež nie s hovnom hádzali. Tam ani nechoďme. Nechaj na to. Ponúka by mal domáci chlieb šaláty, koláče, mliečne výrobky a miesto chladených nápojov žieroviny. Fuj, ty kokot, inakšie humušácké miesto. Oddelenie plnenia očkovacích látok. Rizikové pracovisko. Stojam na duchátskovej karty. A degustácia. Čo to je adiustácia? Vypratané celé. Všetko rozbité, vykradnuté. Výroba dializačných roztokov. Zamurované. Je to tematicky prázdne. Jedna gumená čizma. Ten, kto by bol smedný, si môže dať, čo to je. No, radšej vám to nepoviem ten názov, lebo budete vedieť, kde som. Ale to sa mi zdá, že to nepili ľudia. Videl si, čo to tam je? Čo? Videl si ten nápoj? Nie, čo to bol? Minule sme boli jen tam, tak teraz ideme sem na túto stranu. Je to obrovské. Je to obrovské. Asi nejaké kúpeľne. Nahádzali. Sklad zieravín.
Ty kokos. To vážne? Toto vážne? Časovaná bomba. Počkaj, my budeme časovaná bomba, keď odtiaľ to vyjdeme. Tak ide koronavírus, ne? Všímaj tu ono, nás tu malo byť nejakého prípadu. Zasvietíš mi? Skúsime vyjsť tuto. Pozrieš sa. Troška na bok to je svetlo. Sa to veľmi leskne. Aj, nechám tak. Neviem. Ja za to som si to odfotil, že on je. Ja doma zistím. Tak nedávno bol. Nikto nebol. Už nejak sa one rozjebávajú. Rozpadávajú tie one. Čo tam je za mrežami? Ty co? Jo, ja, áno. Tam radšej ne. Aké hrubé dvere. Oddelenie liofilizácie prírušný sklad. Prázdny.